ako sa voláš? Volám sa Patrik Šoky. A koľko už navštevuješ Skill Lab? Asi rok a pol. A kde si sa o tradingu dozvedel? Ak som hľadal niečo na internete, nejaký šport, bo som ešte nikdy nerobil žiadny šport a našiel som nejak túto akadémiu, som sa ešte pozrieť na tréning a zapáčil som. No a povedz mi teraz, čo si sa tu všetko také naučil? Rôzne premety, salta dopredu, dozadu napríklad, rôzne ďalšie akrobatické prvky. A taký tvoj najobľúbenejší prvok? Asi salto dozadu. A koľko si sa ho učil? 4 mesiace. Ďalšia otázka, čo by si sa tu na tréningoch v blízkej dobe chcel naučiť? Taký nejaký tvoj cieľ momentálny? Asi nejaké salto dozadu 360 alebo dvojité salto dozadu. A čo ti dali tieto tréningy do života? Nemyslím len to, že si sa naučil salta ovládať svoje telo, ale niečo také iné. Tak zlepšil som si svoju fyzickú kondíciu. A mentálne? Mentálne. Viem sa tam také sústrediť na veci. Asi si aj priebojnejší? Áno. A v škole? V škole. To radšej nebudem komentovať. Ako by vyzeral tvoj život, ak by si na tréningy nikdy neprišiel? O čo by si vlastne prišiel? No nespoznal by som to toľko ľudí, čo tiež navštevuje tieto tréningy, ale aj celú komunitu parkourovú. Uh-huh. Neviem, asi by som voľa nebol stlstnutý pri počítači. Čiže by si mal taký život o ničom, chceš povedať? No asi áno. Dobre, tak ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Čau.